Vítajte pri ďalšej hlúposti, čo ma napadla. Našiel som v pivnici terč. Aj šípky. To idem vyskúšať. Šípkári, lebo tí, čo hádžu šípky, to hádžu nejako takto. Ja to skúsim hodiť tak, ako keď vrhám nože. Opačnou nohou. A teraz sa tam vyskúšam dostať ešte aj technikou militári. Jedna je tam. Musíme ďalšiu. Druhá. A skúsime ešte tú tretiu. Á, krásne. Takže teraz si asi všetci, čo sa venujú vrhaniu alebo házaniu šípiek, trhajú vlasy, ale pekne som to tu nahádzal aj technikou militári. Tak čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.